která miluje velké věci mezi nohami, tentokrát je to Suzuka 1000 GSX Zera, tak je to úprava každopádně sa nastavíme na naše fotobomby, inak zasvietia obidve biele svetlá a následne budeme teda štartovať. Zrazom americký auto v spolupráci s 13. garáž V8 usporadúva na veľkej betonovej ploche a bude tam moderované predstavovanie aut, fotenie so sexy devčencami a na tom istom priestranstve sa zídu aj fanatici do extrémnych autohypy. Totiž dnes sa to bude konať aj meranie decibelov audiosústava výfukov zaradené do seriálu Audiokom Slovakia.
Takže 10 minút auta, môžete sa nachystať a následne... Yes.